Za mnou do záverečného kruhu pozývam pudel veľký čierny, pudel stredný čierny, pudel trpasličí hnedý, havanský psík, mops, maltézsky psík, kík čára španiel, šicu, čínsky chocholatý pes, koton de Tuilard, kavalier kík čára španiel, Boston Terrier. Skupinu nám uzatvára Papillon. Keďže v našom prípravnom kruhu sa už chystá skupina číslo 10, chcela by som poprosiť, aby všetci víťazi Junior Besting Group sa začali chystať v prípravnom kruhu. I would like to ask all winners of Junior Besting Group, please come to the training for your very final. V pohybe môžeme vidieť plemeno pudel veľký čierny. Napriek tomu, že toto plemeno patrí medzi spoločenské plemená, ide o staré poľovné plemeno, ktorého pôvod nie je úplne jasný. Boli to práve Francúzi, ktorí z nich urobili svoje národné plemeno. Plemeno sa vyskytuje v 5 farbách a v 4 veľkostiach. Aktuálne v tej najväčšej pudel veľký čierny. Pudel Black Standard. V pohybe máme možnosť sledovať aktuálne plemeno Mops. Toto plemeno pochádza z Číny, kde bolo chované už pred viac ako 2000 rokmi. The Mops. V pohybe maltézsky psík. Meno tohto plemena nevystihuje jeho pôvod. Maltézsky psík dostal svoje pomenovanie podľa slovo malat, ktoré znamená prístav alebo záliv. The Maltese. V pohybe tiež plemeno šicu. Ide o jedno z najstarších plemien psov. Bolo vytvorené v Číne a chovalo sa niekoľko stoviek rokov. Šicu. Sledujeme tiež Lhasa psov. Toto plemeno bolo v Tibete považované za darcov šťastia a psy tohto plemena nebolo možné kúpiť, ale mohli byť len darované. Lhasa psov. Bostonský teriér bol vyšľachtený, ako už jeho názov napovedá, v Bostone. Oficiálne bolo plemeno uznané už od roku 1893. Boston Terrier. Máme rozhodnuté aj v tejto FC skupine. Tretie miesto si od nás odnáša Boston Terrier. Druhým najkrajším spoločenským plemenom sa stáva plemeno Lhasa psov. A do nášho záverečného kruhu v samotnom veľkom finále sa ešte vráti